Proszę bardzo. Zagadaj, čo? No do piče. Keď budem pol deň, keď sa vrátim, tak to bude dobre, nie? Ja. Je to normálne. Давай, блядь. Čo si, Rus? Vážim som to jedno. A po tejto strane sa mi poďal zlepšiť. No veď minimálne tu budem mať lepší výhľad na teba. No dávaj, Ivaňuška. No, to potom tak idem. No poď. Ježiš, poď, lebo mi skape baterka. Veď pri najhoršom sa... To je môj. Pri najhoršom sa vykúpeš, poď. Už keď si sa toľko obetoval, už si vyzlečený. Mám všetko, poď. No? Ako? Čo? Bojí sa, no. Do polky zájdem. No poď. Ti odkrví ruky a strpnutí, uvidíš. A ťa trpne. Toto potreboval vyhecovať. No práve, že to si nemal robiť. Vráť sa radšej, Picko, fakt. Tam samé zrdzalené. Pomaly poď, lebo sa moc hojdáš, sa unavíš. A teraz sa mám vrátiť alebo ísť ďalej? Si povedal, že do polky. Vráť sa, radšej sa vráť. Čo ti pere, Picko, veď nerob chujoviny, isto, fakt. On to zvládne. Predstav si, že na druhom konci je 12 litrov vína. 7 stupňov, ty kokso. Odrobne do nej 3 minúty života. A na filaptický šok by sa dostavil až po 10 minútach. Musím sa vrátiť. Lebo sa to kýva ako prievam. No veď to, že sa bude furt kývať. Teraz padne. A teraz by som ťa tak pošteklil. Jebni sa do tej vody. Ale čo si kúkol? Poď, Picko, ty máš dobré ruky, lebo keď ti strpnú, tak dovidenia, to už sa nepohne. Poď, aj na silu, poď. Tak ešte ti mohol pichnúť, poď. Poďme ho obšťať. Dobre. A to bola riadna šľa, keď si obšťal ťaľu. A on by ti to odpustil, že ale to bolo snadné. Nevládzeš to už, Picko. A už ti ruky otváraš, jak? Čo tam hampexuješ? Spadnem do vody. Čo ti pere? Poď ešte 2 kroky ručkové, no 2 ruky. 2 kroky. Ale pánko už je na pokraji síl, sa mi zdá. No veď čo si čakal, veď už má odkrvené ruky a nevíš, aké ich má červené. Ty kokot. Do píky. Dúfam, že nemáš mobil pri sebe. Trošku sa opláchni z toho blata. Ja som to vedel. Kámošku. Ja som to čakal. Si to zažil? Ale v piči nikto neželaj. Kurva. Máme chalatu. Kurva. Spierdolená. To nie sú veď, za chvíľu zamrzne. Do piči. A mi hovor, že do polky by si zašiel a tam by ťa jebal do najväčšej hĺbky. Ale potom by som už plávne vládol. Vidíš, keď si mokrý, jebni si šípku, prosím ťa, odtiaľ to niekto má už úplne kompletné. Čo si kokos? Jebni sa celý, brácho. Nie.
Dávaj. Jasne sa jebne, ja ťa vyhecujem. A pozri, ak sa tam jebne za chvíľu. 3, 4, 3, 2, 1, veď nehovorím, že šípko, len sa tam jebni. Aj tak si potrebuješ umyť ruky do piče. 3, 4, ale ja ho poznám, on skočí. Ja viem, ale nehaj. Lampex, poď. Na.